Takže čaute, toto je moje ďalšie video a bude to unboxing mojich nových sluchadiel. Sú to tieto sluchadlá. My ich ukážem a ideme si ich otvoriť a pozrieme, jak vyzerajú. Nie sú to nič moc sluchátka, sú to len také lacné, aby som mal dať čo dobré na hranie. Takže tu si môžeme pozrieť, šnúrka od tých sluchadiel je celkom dobrá. Neviem, či drží. Máme tu dve pripojky. Jedna je na mikrofón a jedna na sluchadla. No tu máme na stišenie a pridávanie zvuku. A ja ich teraz vyberiem. Vyzerajú sa takto. Tu sú celkom dobré, také ako keby penové. Toto tu má tiež dobrú takú ako keby vystúžené. Tiež je to celkom mäkké. Veko sa dá nastaviť. Mikrofón, to je na 180 stupňov, otočený iba. A vyzerajú takto. Čiže toto sú moje nové sluchatka, na ktoré som urobil takéto krátke video. A to je všetko, čo tu poviem. No a takže tak. No, majte sa.